Som presvedčená, že firma Pavková to zvládne. Že tým firmy bude aj naďalej poskytovať kvalitné služby aj napriek tomu, že s ňou škola ukončila spoluprácu len na základe toho, že nová pani riaditeľka to dostala príkazom. Pre upresnenie, nakoniec tú spoluprácu ukončila pani Pavková dohodou k skoršiemu termínu. Ale viete, čo ma na tomto celom mrzí najviac? Že tá istá osoba, ktorá vedie firmu Pavková, je osoba, ktorá 9 rokov dobrovoľníči pre našu obec. Aj vďaka nej má táto obec lavičky na cintorínoch, novú kuchyňu v kultúrnom dome, stromy, prístroj na záchranu života a mnoho ďalšieho v hodnote niekoľko desiatok tisíc eur. Nazývajú ju mafiou, inkvizítorkou a inými šťavnatými menami. Nepochybila. Iba poukázala na veci, že sa dajú robiť inak a lepšie. Zamestnáva 3 ľudí z Rastislavíc, aj vďaka ktorým máme podielové dane. Dávno predtým, ako si naša starostka vôbec začala robiť kampaň a antikampaň proti každému, kto jej akýmkoľvek spôsobom odporoval, Ľudka Pavková tu bola a pomáhala. Ona, ktorá do každej súťaže a plesu dávala ceny do tombole alebo peniaze do zbierok, či to boli futbalisti, hasiči, škola, ale aj táto obec. Nikdy nerobila rozdiely medzi ľuďmi alebo spolkami. Čo sa týka školy, spoločne so zamestnankyňami poskytovali nadštandardné služby. Za 680 eur mesačne, kde bolo zahrnuté účtovníctvo, mzdy pre 15 až 20 zamestnancov a personalistika, boli na telefóne skoro non-stop. Či to bola pani Barcajová alebo pani Šutková, obe riaditeľky vrátane zástupkyň si ich nevedeli vynachváliť. Aj vďaka ním boli obe riaditeľky schopné robiť informované rozhodnutia, ale ich šetriť a vrácať neminuté peniaze z rozpočtu, ktoré obci pomohli tak, že obec nakoniec nebola v mínuse. Toto bola pomsta z pozície moci. Bezdôvodne dostala výpoveď. Nechcem zostať ticho. Chcem, aby sme dali vzor našim deťom alebo vnúčatám, že takto sa to nemá robiť, že nesmieme sklopiť oči a nechať to tak. Ja verím, že sa treba zastať kohokoľvek, komu je ukrivdené. A ja tu teraz sedím, píšem a nahrávam tieto slová a úprimne prosím ľudí, aby sa zamysleli nad tým, čo sa deje. Či už je to v našej obci, alebo v hoci ktorej inej obci, škole, zamestnaní, alebo v našej republike. Veľmi by som si priala, aby táto skúsenosť bola začiatkom. Začiatkom toho, že si začneme overovať veci, ktoré sú nám povedané. Že neuveríme len tak naivne všetkému a overíme si, či môže byť pravda to, čo mi niekto hovorí. A že sa naozaj budeme vedieť postaviť nespravodlivosti. Aby sme sa raz mohli pozrieť do zrkadla a povedať si, stálo mi to za to. Verím, že všetko zlé je na niečo dobré. Že táto skúsenosť nás povedie k záujmu o odkrývanie pravdy. Jeden slovenský filozof raz povedal, hľadať pravdu znamená chcieť byť lepším. Ja dúfam, že všetci chceme byť lepší.